Prichádza môj druhý host, Belinda Benčičová. Dobrý večer. Dobrý večer. Dobrý večer. Ja som povedal Belinda Benčičová, mohol som. Samozrejme. Lebo inak Belinda Benčič vo svete, nie? Ale tak, na Slovensku dáme Benčičová, nie? Určite som zvyknutá. Môže byť. Tak keby ste náhodou nepoznali, že nie ste až takí fanúšikovia športu, tak Belinda je svetová tenistka, prosím. Aj som vám doniesla darček, raketu, aby ste si mohli niekedy zahrať. Toto tak je pre mňa? Samozrejme. Je to vážne? Bože, ďakujem. Belinda teda je Slovenka. Narodila sa ale vo Švajčiarsku, keby ste náhodou nevedeli, slovenským rodičom, ale tak tenis hrá za Švajčiarsko. Áno, áno, ja som sa narodila vlastne vo Švajčiarsku, ale rodičov mám Slovákov, takže som aj veľmi rada, že ma naučili po slovensky. Oni odišli kedy ale zo Slovenska? Dávno? Koľko mali rokov? Hej, vlastne otec mal 5 rokov, to bolo v 68. Áno, a mamina? Potom neskôr vlastne prišiel náspäť na návštevu vlastne k rodine, alebo proste ešte tu, čo tu mal, a potom spoznal maminu. A tu na Slovensku? Áno, áno. A zobrali do Švajčiarska? Áno. Áno? Áno. No, čiže vy ste sa narodili tam, no ale krásne po slovensky rozprávate. Ďakujem. Niečo doma hovoríte po slovensky asi? Áno, od malička, ale samozrejme potom niekedy tie slovička už mi vypadali, tak teraz jasné, si to obnovujem, ale som veľmi vďačná, že viem po slovensky, to mi aj vlastne na okruhu v tom tenisovom pomáha veľmi a sa môžem so Slovenkami a s Češkami baviť, takže som veľmi... Hej. No ale musíme teda povedať, že pre tých, ktorí ten tenis až tak nesledujú, že teda najnovší teda titul je, že olympijská víťazka. Áno, olympijská víťazka. Mám tu. Máme medailu. Aj striebro, no tak olympijská víťazka teda v dvojhre, áno, ženskej, tak, a striebro je? Striebro je vlastne v štvorhre. Štvorhre. Áno, áno. Ale no, ženské štvorhre. To také nečakané. Teda. Áno, samozrejme. Áno. No tak, ale zmiešaná existuje. Aha, áno, zmiešaná, hej, hej, áno, áno. Ale to som nehrá. To sa nehrá na olympiáde? Hrá sa to na olympiáde. Čo ste to nehrali, mohli ste mať ďalšiu medailu? Nemala som s kým. Nemala ste s kým? Nemala som s kým. No tak jak to, Federer nemal čas? Je zranený, bohužiaľ. Zranený bol vtedy. No, ale vy ste hrali aj s Federerom. Hrala som, áno, na Hopman Cup, úžasný no, zážitok. To ste vyhrali dvakrát. Áno. S Federerom dvakrát vyhrala Hopmanov Cup. Aj keď si myslím, že s Federerom by asi každý vyhral, takže... Nášho hlavného kameramana zaujíma. Či sa poznáte s Federerovou ženou? Áno, poznáme sa, hej, veď aj ona bola na tom Hopman Cupe a takisto, no, po slovensky ešte vie dobre. Že vie po slovensky ešte? Áno, a jeho deti hovoria po slovensky, no. Vážne? Áno. Čo sa nepresiahujte, že si sem? Nie? Federer, Benčičová za Slovensko vyhrali, to by bola veľmi tenisová. No. Môžem teda pozrieť. Samozrejme. Krásne medaily. No a ešte z tých úspechov, čo by sme povedali, no tak to je veľký úspech, že samozrejme víťazstva na rôznych turnajoch, ale najvyššie v tom rebríčku, lebo to sa tak hodnotí, nie najviac, je, že štvrtá o svetovom rebríčku, štvrtá. Hej, hej. Čo? To je dosť už. Je to super, hej, no len stále to tak lieta v tom rebríčku, takže ja som veľmi rada za tú olympiádu, ale samozrejme ten rebríček je taký, vlastne, že nikdy neoklame, takže akorát ten rok, ako sa vyvíja, tak potom je to vidieť potom na rankingu. No ale ešte aj juniorská majsterka sveta, myslím, nie? Áno, aj. To bolo, ne, to už bolo dávno. To už bolo, ale tak až tak dávno to nebolo. Majsterka sveta aj svetová jednotka juniorská, myslím, nie? Áno. Také bolo. No, pozrieme si teraz olympiádu, to víťazný zápas. Dobre, keď už máme tie medaily. Bolo to síce dávnejšie, ale o to radšej si to pozrieme. No. Ešte. Thank you.
krásne. Tak to sú krásne spomienky, nie? Nádherné, úplne najlepšie, hej. Úžasné. Pre mňa už vôbec tú olympiádu hrať, to bolo úžasné, lebo ano. Tú minulú som sa zranila tesne predtým, takže no. Teraz som bola veľmi rada, že som to celé také zažila, že proste stále som o tom len počúvala, že aké to je. A fakt tam byť a všetkých tých športovcov vidieť, to bol veľmi veľký zážitok, čo určite nezabudnem. A my sa tešíme. No a tak, ale ten tenis, to je, vy ste určite taká, že od malička úplne, od koľkých rokov ste začínali hrať? No, začala som, keď som mala 3 roky. 3 roky? Hej, s otcom, lebo bývali sme blízko vlastne tenisového klubu. Aha. A tak vlastne jemu sa to veľmi aj páčilo, ako nie že vzor, ale strašne rád sa pozeral na Martinu Hingis. A tak si hovoril, že to je úplne akože krásny šport aj pre ženu, si myslím. Áno. A tak ma ako keby viedol do toho a od malička som začala, samozrejme, že to bolo aj dôležité hrať tak skoro, ale veľmi som si to užívala, myslím si, že som veľmi taká súťaživá, takže ten tréning ma moc nebavil, ale zápasy už potom, čo? Zápasy, hej. No, to hej. No a trénovali ste s kým? No, trénovala som vlastne od 6 rokov s mamou od Martiny Hingis. S mamou? Ona vás trénovala? Áno, áno, ona ma trénovala vlastne od 6 do 18. Áno. Áno. A potom aj otec, nie? Áno, otec stále so mnou cestoval na turnaje, lebo samozrejme ona, vlastne Melanie, to už celé mala precestované s Martinou, takže ona ma vlastne trénovala doma a no. Potom takisto vlastne zaučovala aj môjho otca, že čo mi má tak hovoriť, keď budeme na turnajoch spolu a ano. Tak som s ním cestovala väčšinou času. Hej, a vy tak prežívate tie zápasy, nie? Dosť, hej, ja som veľmi emocionálna na kurte, no. Čo, keď sa nedarí, čo? Veľmi, čo? Áno. Aj nadávky nejaké sú? Samozrejme, stále po slovensky. Slovenské nadávky. No to nebudeme, tuto tie nadávky nebudeme teraz. No, nebudem ich zopakovať. Nie, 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 nie. Ale toto všetko, čo? To aspoň nerozumejú, nie? To sa dá tým pádom, no? No, práve, že som zistila, že Slováci rozumia. No, Slováci, áno. No, len som, ako keby z začiatku som ešte tak nerátala s tým, nevnímali že vlastne to, áno, že celý vlastne svet to bude vidieť a áno. Tak, takže no, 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 no. Niekedy po zápase ja si ani vlastne nespomeniem na to, čo som všetko povedala a niekedy prídem z kurtu a teda akože by som vyhrala, super, že oslavujeme a teda no. Otec a tréneri mi hovorili, no a ty si nepamätáš, ako čo si nám všetko povedala? Rozprávala, áno. A ja, že ne, čo som povedala proste. No, na tom kurte viem byť niekedy zlá veľmi. A to mne sa páči veľmi. Ja mám rád také tie... A ja keď idem niečo hrať, tak šport je ako amatérsky, no. Ja si neviem predstaviť, to ja vždycky sa rozčulujem na dovolenke, no. Keď ideme hrať volejbal a ja chcem, aby sa rátalo. Áno. Že prečo by sa malo rátať? A čo to je za hovadina, keď nerátame? Však niekto musí vyhrať predsa, nie? Hej, ja tiež v tom nevidím zmysel hrať. Nemá zmysel žiadny šak. Pre srandu, no. Nechápem tomu. Pre srandu hrať? Čo to je za blbosť? No. No, ale mne sa to hrozne páči, tieto emócie. Tak to, no a potom sú tie výsledky, nie? Tak no. To sa bez toho asi nedá. To sa nedá bez toho. To patrí. To hovorím, že ja by som to nevedel hrať. Ja si neviem predstaviť, že by športovec... Ja som vždycky... A ja stále hovorím, keby fotbalisti mali raketu v ruke, tak isto by ju sekali asi na zem, takže... Hej, a to vy robíte? No. Hej. To som teda zase niečo zle povedal. Nie, dobre. Čo? Raketu už som... No áno, no. Ja napríklad neviem pochopiť, že športovec prehrajú zápas a on sa smeje potom. Však ja keď prehrám, ja mám 2 dni depresiu. Nie? To mám aj ja, no. No, my sme rovnakí úplne. Mali by sme hrať štvorhru, my by sme im dali žúžu. To by sme mali duplovanú depresiu. No tak. No. Slovensko, asi chodíte často sem, nie? Či? Áno, tak od malička vlastne, ja tu mám babku, detka, tetu, sesternice a tak ďalej, takže my vlastne od malička som vlastne skoro každé druhé Vianoce sme prišli sem. Mm-hmm. A takisto, no mám tu rodinu, takže chodím navštevovať a mám tu aj priateľa, kondičného trénera takisto, takže... Priateľa? Áno. Nebo že priateľa kondičného trénera. Áno. Takže či on je taký ako, že kamarát? No je alebo, vlastne že... 2 v jednom, ako keby. 2 v jednom? Čiže ozaj priateľ? Áno. Ako, máš priateľ akože, normálne. Hej. Dobre, no viete, pre istotu, no aby nedošlo k omylu. Čo ja to môžeme povedať teda, hej? Že váš kondičný tréner je zároveň váš... Vám to hovorím. A on tak s vami chodí aj, nie? Hej, chodí na turnaje, áno, občas. Vlastne robil si aj školu, aj druhých športovcov trénuje, takže
Ale väčšinou vlastne chodí so mnou, takže no, to je super. No. No. A je tu? Áno. Aby sme ho mohli akože to ukázať? To sa musíte spýtať, jo. No tak nech sa prihlási, ktorý to je. Ruku hore. Bože, dvaja sa hlásia. Ja som zabudla povedať, ja mám dvoch. Dvoch. Tak ten ozajstný. Tak, no, tak ruku hore, no, tak... Áno, no, tak má kameru rýchlo na ňo. Ale tak... Bože, nie, tak to je kondičný tréner. Jadný, ako, nie, tak... Pozbezuj. No, tak potlesk tu aj, samozrejme. Ďakujeme. No, to len tak, no, keď už je tu teda. No, že aj jemu ďakujeme, že vás teda trénuje, že aby ste dosahovali výsledky dobré. No, a ešte to Slovensko, blíže sa Vianoce. U vás teda, vy ste si zachovali nejaké zvyky, bo máte nejaké švajčiarske tam, ja neviem, čo Švajčiari majú na Vianoce. Nie, ja ani neviem, čo majú, lebo ja. Máme slovenské zvyky, no. Hej. Takže máme, hej, zemiakový šalát, kapra, šošovicovú polievku. Všetko? Všetko, no, kapusnicu o polnoci, takže no, to úžasné. Všetko, to babka robí najlepšie Vianoce, takže ja som sa stále veľmi tešila ku nej. A aj vy teda niečo? Najviac na to jedlo, no, slovenské. To jedlo. Fakt. To je úžasné. Není to dobré pre kondičku. Áno, ale že to. Ale je to, to vy vybeháte, ale teda aj vy niečo teda prispiejete v tom varení? Áno, na Vianoce. Som také dve Vianoce už som zvládla, no. Tie prvé nie až tak. Prečo? No, tak babka mi dala recept. Ano. A dala mi vlastne recept taký, čo ona robí, len ja som zistila, že my sme dvaja a nakoniec som mala navarené pre 15 ľudí, takže... Takže to bolo také prvé varenie, takže ešte som vlastne nerobila nič od oka, ale proste podľa receptu, tak no. Áno, čiže takto sviatky normálne, vianočné, slovenské. Áno. No to je už, držíme palce. Ďakujem. Australian Open, ten Grand Slam, to by bolo čo? To by bolo, čo? No. To by bolo, to budeme držať palce. Všetci nie? Okay. Nech vyhrá. Ďakujeme, že ste prišli do neskoro večer. No a ja tu vždycky také hovadiny robím, samozrejme. Tak v prvom rade vás chcem poprosiť podpísať tenisové loptičky. Jednak pre našich fanúšikov, jednak pre mňa, samozrejme. Takže teraz, milí diváci, keď nám napíšete na Facebook alebo Instagram, ďakujem. Tak traja z vás získajú podpísanú tenisovú profesionálnu loptičku od Belindy Benčič Ovej. Jedna je samozrejme moja. Takže získate tri teraz na Facebook alebo Instagram nám napíšte. Ja tieto idem už schovávať. Ďakujeme veľmi pekne. No a rozmýšľam, že... A to je moja, no to nedám nikomu. A rozmýšľam, že by sme si zahrali taký tenis teraz trošičku, nie? Taký modelovaný zápas. Dáme si teraz, urobíme si taký improvizovaný kurt tenisový a ideme na to. Podávam ja. Počkaj, to si dávajú tak, on nie? No vlastne pod sukni. Pod sukni? Ja nie, nože, pardon. Pod sukňu si to dávajú. Ano. Nemám sukňu, no tak akože. Dobrecky. Ale time out. Pani rozhodkyňa, už tu čakám. Bože, rozhodca nehovorí time out. Rozhodca hovorí time out. Ne, neviem. Počkaj. No teraz sa mi to mýli s hokejom, aj s futbalom, aj so všetkým. Ona sa ti ide sťažovať teraz. Ježiš, akože... Už tu čakám hodinu. Prepačte, ale on má psychické problémy. Tak, ďakujem. Viete, on len začína. Prosím vás, sústreďte sa. Ja takto nemôžem vyhrať zápas proti takému hráči. Môžete práve. Práve, že veľmi ľahko. Hráme do 5, dobre? Aha, dobre. Rátaj. Aha, do 5. Raz. Tak asi 1-0. Dobre, čiže 1-0. Ježiš. Jedna, jedna. Nemám obyčajne sedačku na kurte, ale... Ježiši! Out. To bol out, mimochodom. Out. Moment, Belinda. Á, pardon. Pod sukničkou. Pod sukničkou.
Ma boli krk. Dobre vám to ide? Peter. Zabila mi. 3-1. 3-1. Štyri. Škáš, aký je tam podaň. Out. Tak odpadli ste z rozhodkynu, tak asi som vyhrala. Áno. Je to jasné. Ďakujem. Belinda Benčičová.